To už máme 4. Máš granát? No. Poď sem s granátom. Prečo išiel dole? Neviem, čo sa díval. Ideme ku Koloseu? No však treba mu tam jeden granát. No však tam sa zakempíme a on tam príde. Ale že keď začneme k nemu bežať, on po nás začne strieľať. Vybereme darček. Sedem, do chatky choď, nie sem. Do chatky. Odkiaľ? Ale tam sú tanierky. Jeb. Čo by som mu robil, že mal celostra potrásal? Dá ho zásobník tam na zemi. Všetko je hore, posled tam. Dobre, pohoda, poďme. Macha, za šestkou, za šestkou. Tu piče nás tri. Povieme už niekto, čo sa tu deje. No je, to sa deje. No, divonicu. Ale prečo som tu na zemi a nie hore na nebi? Ale šofer už najebaný. Zase padnú nedeľu na obed. Kedy to mám asi všetko rozniesť? Však to musím ísť v predstihu. Kto ma to zhodil z neba? Odpoveď teraz! Ruský mig. Dostávam zbraň, aby som sa to rozmyslel, prečo si mi odpoveď alebo nie. Neviem, kto. No boli ste to vy, či nie? Prosím. Smrdzím teraz. Tak. Kde ho treba dať? Opačne, starý. Ale áno, aj sám. Poďme za Dimele. Poďme. Pomôžte mu. Poďte! Hore, nedaj! Nedaj! Kde mi jebol záchodník, nemám. Dole je, dole. Je to, nemám. To je to chatka? Áno. Dovnútra? Poďte, je to tu za Dimene, Tomáš, poď. Sa to bude posunúť na väčšiu urobiť vo svojom živote. Teraz. Je tam mŕtvola tam odchádza. Dobre. A Ježiško, čo? Neviem. Nemá granát. Je náš či ich? Ježiško, žiješ? Ideme ho eskortovať? Máme ešte granát. Koho si? Predáš? Tuto je pri nás, rýchlo. Berte ho. Zober ho, hneď. Poď ho zobrať. Viem ťa. Kry ho aj ty. Nie, ty ste taká zdorka. Kry. Odkiaľ? Kde s ním treba ísť na stav? Na sedmičku, na šestku, chatku. Radšej zozadu by som išiel. Hej, poďte zozadu pozával. Hneď. Ak môžete to hneď. Aj dvaja. Rozsypali všetky darčeky. Skorovoku. Poď radšej, tajto, spodkom. No, tajto. Konečne voláči schopné odpovia. Tu teraz som iba sezol v chate a žiadne darčeky mi nenosili, tak ja reku idem ich pozbierať sám.
Od začiatku radšej, lebo to je pod palbou. Ja sa prejem musím vybrať sám. Wow. Na 5 chatko jeden. Idziemy? Możemy? Poďme. No poďte. Poď. Koko, kde tam je snajper do piče? Prosím ťa, je tu darček, pokry tu jebáreň trochu, posyp trošku jebáreň, zoberiem. Jebáreň posyp, ja... Na ktoré okno? Asi vrchné, od briefingu. Ešte! Ešte sype. To si z druhého okna. Tenžujem. Koľko stupňov na stranici. Ideš? Zober darček. Budem strieľať, ideš ku kolosevu, jasné? Idem ku kolosevu, hej? Hej. Dobre. Budeš počuť streľbu. Pada. Kokot. Dobre, idem po podval, hej? Idem. Darček odovzdaný. Díky, to som ťa s tebou poprosiť ináč. Pohode. Myslím za to. Za túto chatkou sú. Tuto kúka z tejto strany, z mojej. Tady si pravdu, hej? Dobre. Bacha, to na postu, tiež. A budete sa ticho. Niekto strieľa od jebarne. Piče, má vyjebať. Nedostal si? Neviem. Taká golička odskočila od teba. Neviem, či neviem. Bacha, od jebarne! Teraz som dostal, teraz. Mám? Podám ti. Nastala prímerie! Možný aj červený najvyšší na ktorý bude vyjednávať a stretnite sa v Koloseum! 40 darčekov. 45 bolo, nemôžu mať viac ako... Pašte, ale rozložte sa, lebo ak bude prestrelka z niekoho. Čo granaty?
Jak sa nedohodneme, strieľam sám tu. Na čo nám je taký Santa? Počka, ty strieľaš. Ty máš Bacha, máš ho naproti. Obchádzaj to z druhej strany. Zatiaľ si nemali. Bež. Kľúca. Koľko ešte darčekov, chlapí? Tam si šiel dole. Koľko je tam ešte darkov? Však to zober. Modrý, sem. Bereme po jednom, či viac? Väčšina sa len nových bralo aj viac? Ber si najprv najväčšie. Sa horšie myslí. No piče, kurva je z ganov. Môžeš ich aj viac brať, na. Aj do odhadzovaču si daj, aj to Berte to. Ešte sú tam? Všetky? všetko. Jeden ti vypadlo do jedno. Vieš, čo vypadlo? To máš fléru na X-Line? Tam je ono odnes. Ja som No to ukáž, chcel... ako na tom lietaš, keď si taký frajer. Tu nás zapriahnem soby, ktoré ste mi zastrelili. Takže nezlietem. Poď! Chytaj. Dávaj. A ženu ste ma nehali ťahať. Zoberte. A uchoj! Kupšedu. Nemôžete ho ťahať.